Ahojte žienky, krásny deň vám prajem, či už teraz na mojom štvrtkovom živom vysielaní, alebo potom v pondelok zo záznamu na mojom YouTube kanáli. Dnešná téma bude skratky, ktoré nefungujú. A síce skratky, ktoré nefungujú pre predaj handmade výrobkov online. Prečo je dobré o týchto skratkách vedieť a či sú vhodné a do akej miery pre predaj handmade práve online na sociálnych sieťach sa pozrieme dnes a na konci tohto vysielania ti prezradím, ako vieš predávať svoje handmade výrobky na sieťach bez v podstate akýchkoľvek zbytočných pomôcok, treba na začiatku, než sa ti tvoje podnikanie, tvoje predaje rozbehnú. Takže poďme sa na to pozrieť. Čo je teraz takouto najžiadanejšou témou, najskloňovanejšou témou je umelá inteligencia. ChatGPT, perfektné, vieš zadať nejaký text, dokonca umelá inteligencia, vieš, už je na to aplikácia, neskúšala som, ale je na to aplikácia, ktorá jednoducho nasimuluje teba, čiže v podstate ty už nemusíš byť online vôbec takto naživo, ako som teraz ja vysielam. A jednoducho je to skvelá pomôcka, pokiaľ potrebuješ vytvoriť nejaké texty a tak ďalej. Ale, má to samozrejme jedno ale. Všetky tieto aplikácie, aj umelá inteligencia, je dobrá len do takej miery, aké dobré vstupné údaje jej dáš ty sama. Čo tým chcem povedať? Pokiaľ ty treba zdieľaš nejaké príspevky alebo píšeš nejaké texty a chceš, aby tá umelá inteligencia vytvorila niečo podobné, čo je na tvoj štýl, tak samozrejme budú to veľmi podobné texty, ktoré si už doteraz vytvorila. Čiže tá umelá inteligencia je taká veľmi otázna. Ono v podstate každá takáto chytrá aplikácia vie pracovať len s tými údajmi, ktoré jej ty dáš. Čo je však ešte taká jedna perlička. V pondelok som mala konzultáciu so smart emailingom, kedy vlastne sme sa bavili o spamovosti, o rozosielkách, otvárateľnosti a tak ďalej. A v podstate od februára Gmail a Yahoo spravili celkom také prísne opatrenia a jednoducho tí providery nepustia mail, hoci treba si niekto zadal, pokiaľ pracuješ troška s e-mailingom, hoci ti niekto zadal mailovú adresu, tak jednoducho ten mail nepustia, pokiaľ ten provider vlastne zistí, že je to spam. No a teraz čo sa deje a ako to vlastne ovplyvňuje tá umelá inteligencia? Ja viem, že možno mail nevyužívaš, ale poviem za chvíľočku, prečo vlastne o tom hovorím. Tá umelá inteligencia je totiž tak chytrá, že vie rozpoznať text, ktorý písala iná umelá inteligencia. To znamená, pokiaľ tá umelá inteligencia toho providera, dotyčného príjemcu toho tvojho mailu, vyhodnotí, že ten mail písal niekto iný než ty, a jednoducho tam sú tie znaky, na pozadí sa to všetko vie krásne odohrať, vlastne tá umelá inteligencia rozpozná inú umelú inteligenciu, tak vlastne tie maily ti nepustí. Čiže pokiaľ premýšľaš nad takouto skratkou, že OK, umelá inteligencia je super a pustím sa do e-mailingu a bude mi to robiť všetko za mňa, tak ťa chcem troška vyviesť z omylu, že až tak úplne to nefunguje. Veľmi je to také podobné, pár rokov dozadu, možno nejaké 3 roky dozadu, tu frčali chaty v Messengeri, naprogramuj si nejakých tých chatbotov a budú posielať za teba správy a tak ďalej. To, aby ti predaj fungoval, aby sa ti darilo predávať tvoje handmade výrobky, nespraví za teba nikto iný, pokiaľ ty sama nevieš svoje handmade výrobky predávať aktívne. A teraz je to možno taká ako facka, ale v podstate, ak hľadáš nejakú takú skratku, máš pocit, že si zaplatíš nejaký kurz, ktorý ťa naučí, ako posielať maily, ako pracovať s umelou inteligenciou alebo tieto chatboty, tak jednoducho ti chcem povedať, že budú to pravdepodobne vyhodené peniaze a energia, pretože ty si potrebuješ tieto programy, aby ti fungovali, sama naprogramovať. Takže toto je taká za mňa jedna skrátka, ktorá nefunguje a nebude ti plniť ten účel, ktorý vlastne očakávaš, a síce, že predávať tvoje výrobky. To, prečo ty nevieš predávať a prečo ti to nespraví ani tá šikovná umelá inteligencia alebo nejaká aplikácia, je, že ty najskôr potrebuješ vedieť, ako predávať aktívne ty sama. A to, prečo ti to nejde, prečo vlastne máš problémy s predajom, je preto, lebo nevieš uchopiť a vidieť tú hodnotu tých tvojich výrobkov očami tvojho zákazníka
a tým pádom ten tvoj zákazník vidí len výrobok. To som troška odbočila od tých skratiek, ale poďme sa teda pozrieť na takú ďalšiu skratku, ktorú handmade šikulky v snahe vidia za tým nejaké väčšie predaje, tak túto skratku chcú využiť, a síce reklama. Reklama je tiež skvelá vec, podobne ako umelá inteligencia, ale len vo chvíli, pokiaľ zasa vieš s tou reklamou pracovať. Pokiaľ nemáš organické dosahy, to znamená, že nemáš sledujúcich, ktorí by ťa chceli sledovať, nevieš vlastne, ako tie príspevky máš formulovať, nemáš nejakú obsahovú stratégiu a zdieľaš tie príspevky viac menej typu predajný príspevok, toto ponúkam na predaj, tak tá reklama ti nepomôže. Čo ti reklama, také teraz myslím to tlačidlo pod príspevkom, v čom ti vie pomôcť a čo ty vidíš a často mylne vyhodnocuješ, že je to niečo, čo ti pomáha, tak sú zvýšené dosahy. Lenže pozor, zvýšené dosahy neznamená, že ten tvoj príspevok v tých dosahoch sú aj tvoji zákazníci. Ono totiž sa veľmi rýchlo môže stať, že algoritmus vyhodnotí, OK, tak tu bol niekto, kto sa práve nudil, klikol na ten tvoj príspevok, alebo dokonca tvoja konkurencia, a ten algoritmus vyhodnotí, že aha, táto skupina vlastne na to kliká, má o to záujem a zobrazí to tým pádom väčšiemu počtu podobných užívateľov. Čiže ľudí, ktorí sa treba snudia, len tak zo zvedavosti pozrú na to, čo to je, alebo tvoja konkurencia. Čiže takto sa treba pozerať na tú reklamu. No, reklama je super, je to skvelá vec, ale zasa reklama ti podporí len to, čo ty vieš dosiahnuť organicky. A to je aj to, čo som spomínala. Pokiaľ ty nevieš predávať aktívne, nejde ti to, nevieš vlastne ako osloviť tých zákazníkov, ako propagovať svoju hodnotu tých svojich výrobkov, tak jednoducho nič, žiadny chytrá aplikácia ani reklama ti nespraví to, že zrazu tie predaje pôjdu. Ja viem, že je to možno kruté, ale je to tak. Takže pokiaľ možno premýšľaš, že investuješ do nejakého kurzu ohľadom reklamy, super, ale sprav aj ten krok predtým a zamysli sa vlastne, ako môžeš tie dosahy zvyšovať aj organicky, lebo v podstate všetky tieto aplikácie ti len umocnia to, čo máš doteraz. Pokiaľ nezmeníš to, čo si robila doteraz, tak vlastne tá aplikácia ti len znásobí tie výsledky, ktoré si mala doteraz. Plus, samozrejme, pôjdu ti tam náklady, pretože tieto aplikácie chytré a v čokoľvek, za to sa platí. Hej. Málo ktorá dobrá aplikácia je zadarmo. Takže treba sa na to aj takto pozerať. To by bolo k takým tým uľahčeniam, takým tým skratkám, ktoré si vieš kúpiť, ktoré sú takého toho technického rázu. A teraz sa poďme pozrieť na také skratky, čo sa predajov týka. Pretože je tu veľa rôznych programov, veľa mentorov, veľa lektorov a tak ďalej, ktorí učia predávať. Super. Pretože ono ozaj, pokiaľ chceš predávať svoje výrobky a myslíš si, že vlastne ten výrobok samotný predáva, že stačí vyrobiť niečo pekné a ten tvoj pekný výrobok si nájde cestu k zákazníkovi, tak zase mám pre teba jednu nepríjemnú správu. Nefunguje to tak. Samozrejme, musí sa ten výrobok páčiť, ale viac menej, keď si zoberieš, že online svet, koľko je tam podobných handmade šikuliek, ako si ty, a každá sa snaží predávať a za ozaj také dosť nízke ceny, tak vlastne tá konkurencia je tam obrovská. Teraz som sa troška stratila, ale OK, pozrieme sa na to ďalej. Spomínala som si, ten predaj vlastne, pokiaľ si myslíš, že to pôjde samé, tak to fungovať žiaľ nebude. Pokiaľ sa chceš naučiť predávať, je to super, ale skús sa pozrieť na to, akým spôsobom ťa vlastne tá mentorka alebo lektor, ktokoľvek, bude učiť predávať. Ono sú v podstate také dva spôsoby, ktoré sú veľmi časté a majú svoje opodstatnenie, fungujú, ale pozrieme sa na to, že vlastne čo je tam za tým a prečo to pre predaj handmade nemusí zafungovať vždy. Na čo som ja celkom alergická je, pokiaľ vidím niekde, budem ťa držať v mojom energetickom poli. Taký ten energetický predaj na štýl, nemusíš nič robiť, všetko si nastavíme, treba len pracovať s hlavou, viac menej veriť, dúfať a všetko ako keby pôjde samé. Lebo ja ti budem držať to moje energetické pole. A tu zostávam úplne v takom nemom úžase a pýtam sa, no dobre, a keď skončí ten program a ja už nebudem v tom tvojom energetickom poli, tak čo sa bude diať potom? No spadnem na nos, hej?
Lebo pokiaľ ja sa spolieham na niekoho, že pre mňa niečo vytvorí a nie som ochotná ísť sama do tej akcie a robiť aj tie konkrétne kroky, nielen pracovať s hlavou, tak samozrejme tá motivácia veľmi rýchlo klesá, pretože nie je založená na konkrétnych krokoch, ktoré ja viem aplikovať kedykoľvek bez pomoci niekoho externého. Takže skúsaj nad tým takto zamyslieť. A druhá vec, ktorú tu veľmi často vidím, okrem toho energetického predaja, ja inak milujem prácu s hlavou, milujem nie že prácu s energiami, ale v podstate milujem prácu s myšlienkami, kedy vlastne sa viem namotivovať a konať vlastne v tom nastavení, ale tie konkrétne kroky tam potrebujem mať vždy. Takže len toľko, aby sme si ujasnili pojmy. Druhý taký ten fenomén, ktorý tu je predaj cez cally, cez posielanie hlasoviek, cez tie studené predaje. A veľmi často to vieš poznať podľa toho, že ti niekto sľubuje za krátky čas až enormné výsledky. Buď tam ti ukáže nejakú možno aplikáciu, naučí ťa možno pracovať so SEO, pokiaľ máš webové stránky, super, ale väčšina handmade-šikuliek, ktoré predávajú online, nemajú svoje webové stránky, čiže aj na toto si daj pozor. A ďalšia taká vec, teda podľa čoho to vieš poznať, je, že ti niekto sľubuje za krátku dobu veľmi enormné výsledky. Ono sa to dá dosiahnuť, ale pokiaľ je to na štýl, že nevieš predávať a niekto ťa učí, posielaj hlasovky, pozývaj ľudí na stretnutia, nech ti dajú do komentu nejaké heslo a potom ich nenápadne pozveš vlastne na ten call. Tak sa tam deje to, že on aj ten predaj vlastne takto cez tú komunikáciu, cez vlastne tie cally takzvané, má svoje opodstatnenie a je fajn, ale nie pri predaji handmade. A vysvetlím ti prečo. Pokiaľ predávaš svoje handmade výrobky, väčšinou sa to pohybuje v takej tej kategórii cenovo veľmi dostupných. Nepredávaš nejaké coachingy za tisícky eur, ale sú to jednoducho výrobky, ktoré sú v nejakej určitej cenovej hladine. A ja si neviem predstaviť, dnes z ekonomického hľadiska ozaj nedáva význam, aby som ja mala denne nejakých 5 callov, takýchto tých stretnutí, kedy ja predávam online niekomu na druhej strane, kto ani nevie, či má o moje výrobky záujem. Dáva ti to význam? Skús mi napísať do komentu, či už to v skupine, alebo potom na mojom YouTube kanáli, ozaj odpovedám na každý koment. A mne logicky nedáva význam, pokiaľ ja chcem predávať, aby som ja niekomu predávala, že mu zavolám a predstavím mu svoju tvorbu a predávam výrobok, dajme tomu za 50 eur. Hej, to je za mňa úplná strata času. Okrem toho väčšina handmade-šikuliek sú aj mami, starajú sa o rodiny, chodia do práce a zobrať si čas denne na nejakých 5 callov, aby som predávala niekomu svoje výrobky v nízkej hodnote, myslím teda finančnej, aby sa mi to oplatilo, tak mne dojde úplne ako nonsens. Ono často tieto mentorky aj tvrdia, že ja ťa naučím, ako predávať, ako to zefektívniť. Úprimne bola som v takom programe, kde vlastne sme sa toto učili a bola som z toho viac menej zhrozená, pretože hoci sa to volalo pomoc tomu zákazníkovi, tak sa jednalo viac menej o manipulatívnu techniku. A za mňa je úplný nonsens, aby som ja si kazila meno predajom niekomu, že ho budem manipulovať. Že mu budem vykresľovať nejaké scenáre, čo sa stane, keď si nekúpi môj výrobok. Ako veľmi sa ochudobní jeho život len tým, že nepoužíva môj výrobok. Za mňa je toto technika, ktorá mi nikdy nešla, nikdy som mu nemala rada a jednoducho nepoužívam ju, ani ju vo svojich programoch neučím. To, čo ja na predaji handmade online milujem, je, že vlastne nepotrebujem robiť niečo, čo mi nesedí. Nepotrebujem strácať čas tým, že predávam v skupinách, kde viac menej komentujú len ženy, ktoré vyrábajú podobné výrobky a chcú vedieť, za čo to predávam. A poďme sa teraz spolu pozrieť na to, pokiaľ tiež ti nesedia tieto techniky. Pokiaľ tiež nie si ten typ, že máš svoje webové stránky a vyslovene platíš si reklamu a ideš cez SEO, hovorím, aj toto je super, ale pre predaj handmade výrobkov online existuje úplne iný spôsob, úplne iná cesta. Čo musím povedať je, že nie je to niečo ako také kúzelné tlačítko, že to stlačím a bude to fungovať.
rozhodne nesľubujem nejaké zázraky na počkanie. Rozhodne nesľubujem niečo, čo stačí len zmeniť zo pár vecí a ide to. To, o čom ti teraz poviem, zober ako rastlinku. Keď sadíš rastlinku, tak potrebuješ si pripraviť pôdu, potrebuješ zasadiť to semienko, potrebuješ sa o to semienko starať, kým ti vyrastie, lenže potom, keď tá rastlinka vyrastie, tak tá rastlinka nielenže potrebuje tvojej starostlivosti oveľa menej než na začiatku, ale dáva ti pravidelne to ovocie. Môžeš pravidelne vlastne zbierať plody tej tvojej práce. Takže poďme sa pozrieť na to, ako sa dá predávať handmade na sieťach bez toho, aby si potrebovala platiť reklamu, aby si musela byť v nejakých skupinách, kde vlastne máš pocit, že je to len strata času a tvoje príspevky tam zapadnú. Ako predávať handmade bez toho, že by si musela posielať hlasovku do správy a presviečať niekoho, posielať mu nejaké argumenty a v úvodzovkách tlačiť na neho nejakou zvýhodnenou cenou a ponukou do XY, pretože potom už nebude. A ako to robiť aj bez tých studených telefonátov, že by si vlastne pozývala niekoho a tam mu hodinu predávala a za mňa hovorím, je to celé zle. Funguje to pre niektoré odvetvia, ale rozhodne nie pre predaj handmade. Takže ako to spraviť? Ako to spraviť ozaj s takou ľahkosťou, aj keď pozor, nie bez práce. To ozaj niečo také ako kúzelné tlačidlo, ktoré stlačíš a všetko bude fungovať behom chvíľky. Pokiaľ o takom niečom budeš vedieť, tak mi daj prosím vedieť. Rada ti zaplatím za tú informáciu. Dobre, takže poďme sa pozrieť na to, čo vieš spraviť preto, aby si sa ty nemusela naháňať, posielať tie hlasovky, ale naopak, aby tvoji sledujúci ťa chceli sledovať na tvojich stránkach alebo na tvojom profile a chceli u teba nakupovať. Napíšte mi do komentu, no to aktívne tie komenty proste nevidím, ale napíšte mi do komentu, či je toto niečo, po čom napríklad už roky túžite. Či aj na tom online, v tom online ste vlastne kvôli tomu, lebo ste mali možnosť v začiatku predstavu, že budete viac vidieť a jednoducho ľudia uvidia hodnotu tej vašej tvorby a budú u vás nakupovať. A pokojne pripíšte, pokiaľ chcete, či je to takto, alebo či to máte práve naopak, že máte pocit, že tie siete sú hluché, že tam je strata času a že tie predaje nemáte také, aké by ste chceli. Čo viete spraviť preto, aby ste predávali online je, pokiaľ chcem predávať, potrebujem byť vidieť. A pokiaľ chcem predávať na svojom profile alebo na svojej stránke, alebo pokiaľ máš Instagram, tak potrebujem si zaprvé privádzať nových sledujúcich. Jednoducho, počet sledujúcich neznamená počet zákazníkov a lepšie je mať menej sledujúcich, ktorí sú ozaj adekvátni, než mať tisíce sledujúcich, pretože je to aj ohľadom algoritmu a tak ďalej, ale o tom sa teraz nebudem baviť. Ale potrebuješ jednoducho niekde nájsť tých sledujúcich a priviesť ich na tú svoju stránku. Toto vieš úplne krásne spraviť cez príspevky, ktoré sú zaujímavé, ktoré nejakým spôsobom zaujmú, že ten sledujúci sa bude chcieť pozrieť na to, že teda kto to píše, kto si, čo vlastne robíš, hej? Čo to je. A pozor, veľmi často to práve nie sú príspevky, ktoré sú predajné. Tuto mám svoj výrobok, predávam. Na takéto príspevky, o takýchto príspevkoch sa teraz nebavíme, nechajme ich tak. Takže ako to spraviť? Príspevok, zaujímavý obsah, ale čím ešte vieš pomôcť sú hashtagy. Hashtagy, či už na Facebooku alebo na Instagrame, sú ozaj takým tým magnetom, ktorý ti pritiahne tých nových sledujúcich. To je prvý krok. Nájsť nových sledujúcich, ktorí ťa budú chcieť sledovať. Druhý bod, ktorý potrebuješ spraviť, keď už niekto príde na ten tvoj profil alebo na tvoju stránku, je dať mu dôvod, aby ťa sledovať chcel. Keď príde na tvoju stránku alebo na profil, čo tam nájde? A hovorila som o tom už v minulom vysielaní. Veľa handmade šikuliek má tie profily tak, že tam zdieľa niečo, čo nesúvisí absolútne s ich tvorbou, alebo naopak, sú tam príspevky, ktoré sú predajné. Toto je výrobok, vyrobila som, bude sa páčiť. A teraz úprimne, pokiaľ teba zaujme nejaký príspevok a chceš vedieť, kto vlastne je za tým príspevkom a prídeš na profil, ktorý nemá fotografiu, je tam obsah, ktorý v podstate absolútne nesúvisí treba s tým zaujímavým príspevkom, chceš takýto profil sledovať? Ja si myslím, že tá odpoveď je jednoznačná nie. Takže skús
tomu tvojmu novému sledujúcemu, ktorý príde na tvoj profil, dať dôvod, aby sa tam chcel zdržať. Aký tam nájde obsah? Čo tam nájde pre seba? Skvelým tipom, jeden skvelý tip ti dám, ako vlastne vytvoriť to, že vlastne tí sledujúci budú chcieť chodiť na tvoju stránku alebo na tvoj profil, sú rubriky. Pravidelné rubriky, stačí ti 1-2 rubriky do týždňa, kedy ten nový sledujúci sa teší. Dnes je pondelok, budem tam mať tipy ohľadom toho a toho, idem sa pozrieť. Čiže tam prebieha to, že on si vytvorí určitý návyk a bude sa tešiť na to, lebo vie, že v tej pravidelnej rubrike nájde niečo pre seba. A už sa tam začína budovať vzťah. Už je to niečo, kedy to nie je o náhodnom sledujúcom, ale ten sledujúci sám spraví ten aktívny krok a ide sa pozrieť. Vyskúšaj pravidelné rubriky a daj mi potom vedieť, ako ti to funguje, pretože toto je ozaj jedna z možností, ktorú vieš krásne využiť pre budovanie vzťahu. No a ten ďalší krok, pokiaľ máš obsahovú stratégiu, ktorá súvisí s predajom, a teraz pozor, predaj nesúvisí s obsahovou stratégiou typu predávam, akcia zľava. Pokiaľ máš takú obsahovú stratégiu, ktorá tých tvojich sledujúcich zaujme, a odovzdáš im v nich tú hodnotu, ten sledujúci sa nájde v tých tvojich príspevkoch a bude vedieť, prečo si má kúpiť ten daný výrobok a prečo od teba a nie od lacnejšej šikulky, tak hádaj, čo sa tam začína diať. Začína zvažovať tú kúpu. Ale ešte stále nekúpil. A teraz my potrebujeme tomu nášmu sledujúcemu dať určitý motivačný faktor k tomu, aby nakúpil. Aby on tú kúpu neodkladal. A ako to spraviť bez toho, aby to bolo stále nejaké zľavy a poštovné zadarmo a tak ďalej? Ono ozaj treba nad tým predajom premýšľať. Treba komunikovať s tým sledujúcim, ako som už spomínala, aby on vedel, prečo nás má chcieť sledovať a prečo by sa mal zaujímať o ten náš výrobok. A potom mu dať motivačný faktor k tomu, aby sa rozhodol ku kúpe. Jednoducho to je to, o čom hovorím, predávaj s limitom. Toto tiež mnohé handmade šikulky nevyužívajú a svoje výrobky predávajú a tu som vyrobila, vyrobím na mieru podľa požiadaviek a tak ďalej. A pre toho zákazníka, čo jemu zostane vlastne v hlave, taká myšlienka je, no však super, keby som náhodou potreboval, tak sa tu viem vrátiť. Hej? A za pár sekúnd už ani nevie, že možno ho niečo zaujalo. Takže tá obsahová stratégia, ktorú ty robíš na svojich sieťach, ti zabezpečí to, že tí sledujúci budú chcieť chodiť ku tebe na tvoje stránky a sami budú ťa chcieť sledovať, pokiaľ ten obsah dáva význam. A samozrejme, pokiaľ máš dobre naplánované predaje, máš tam tie motivačné faktory ku kúpe, tak vlastne tí sledujúci vedia, kedy majú nakúpiť a prečo majú nakúpiť. Tak skúste mi dať vedieť, či vám to dáva význam, či je toto niečo, či aj vy riešite. A pokiaľ chcete ozaj predávať na sociálnych sieťach, pokiaľ to nemáte vaše predaje len tak, že OK, no tak keď sa mi podarí predaj, tak dobre, som spokojná. Pokiaľ chcete ozaj nejaké pravidelné výsledky, pravidelný predaj, tak začnite sa aj na tie vaše siete pozerať ako na kamarátky. Ako na niečo, čo máte zadarmo, lebo Facebook a Instagram máte stále zadarmo. Áno, takisto, keď to je zadarmo, tak veľmi rýchlo vám to treba z Facebook vie zablokovať a tak ďalej. Algoritmus sa zle vyspí a jednoducho ste bez účtu. Ale stále je to platforma, ktorú máte zadarmo a na ktorej viete sa krásne zviditeľňovať a predávať svoje výrobky. Ale treba sa na to pozerať ako na niečo, čo tu nie je ako také zlo, nutné zlo, ale ako na niečo, čo vy viete využiť. Viete si to nastaviť. Viete to vyšperkovať a komunikovať s tým zákazníkom. A pokiaľ teda chcete na tých sieťach predávať a na svojich, myslím, profil alebo stránku, tak si stiahnite checklist, ktorý som pre vás pripravila, je zadarmo a nájdete si tam body, ktoré si viete nastaviť, či už je Facebookový profil, stránka alebo Instagram, kde vlastne viete zachytiť tú pozornosť toho vášho nového sledujúceho, kedy on vlastne zistí, kto ste, čo ste, a viete s ním rýchlejšie budovať vzťah. Viete ho vlastne zdržať v tom prvom momente na tej vašej stránke alebo na profile, aby on vedel, prečo sa tam má vrátiť aj na budúce. Sú to veľmi jednoduché body, napriek tomu mnohé handmade šikulky ich podceňujú, takže tento checklist nájdete pod týmto vysielaním, či už to v skupine, alebo potom na mojom YouTube kanáli.
Tak, ja viem, že toto vysielanie nebolo motivujúce, že som to povedala ozaj o takých veciach, ktoré sa dejú a ktoré majú tendenciu skôr vyťahnuť peniaze z peňaženky, než priniesť ten želaný efekt. Z časti je to preto, lebo je zlá komunikácia o tom, čo všetko vlastne vám ten program dá, alebo aplikácia. Z časti je to preto, lebo jednoducho neviete využívať tie nástroje. A verím, že vám to pomohlo tak či tak. Rozlúčim sa s vami dnes svojimi obvyklými slovami. Užívajte si všetko to, čo robíte s radosťou a ľahkosťou. Lebo tá energia, ktorú dávate do akejkoľvek činnosti, tá sa vám znásobená vracia späť. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom živom vysielaní. Ahojte.